22. apríl je významným dňom pre našu planétu Zem. V tento deň sa po celom svete oslavuje Deň Zeme, ktorého prvý ročník zorganizovali v roku 1970 v Spojených štátoch amerických ako reakciu na znečisťovanie a ničenie životného prostredia. Až v roku 1990 sa k tejto iniciatíve pripojilo 140 štátov na celom svete. V tomto roku je to už 54. ročník Dňa Zeme a jeho heslom je Planéta versus plasty. Aj v základnej umeleckej škole v Brezovej pod Bradlom si pripomenuli tento deň výstavou s názvom Slávnosti Zeme. Výtvarnými prácami žiakov Zúšky chcú ukázať krásy našej planéty, pretože lepšie pochopenie nášho životného prostredia nám ukazuje, že nás čaká dôležitá úloha zabezpečiť, aby činnosť človeka neohrozovala krehkú prírodnú rovnováhu, ktorá umožňuje život na Zemi. Výstavu prác žiakov výtvarného odboru a keramiky si môžete v Brezovskej základnej umeleckej škole prísť pozrieť do 24. mája.